LMRA znamená posledná minútová analýza rizík. Je to krátka bezpečnostná kontrola, ktorú urobíte tesne pred začatím úlohy. Rýchlo sa pozriete na riziká. Analýzu posledných minútových rizík robíte tesne pred začiatkom úlohy na pracovisku. Vždy znova, aj po prestávke. Možno sa to zdá prehnané alebo zbytočné, ale jedno prehliadnutie môže viesť k vážnej nehode. Predtým, než začneš pracovať, si vždy polož nasledujúcich 6 otázok. Otázka 1. Viem, aké riziká sú spojené s prácou? Rozumiem, aké nebezpečenstvá hrozia, ako pády, porezanie alebo vdýchnutie prachu? Otázka 2. Poznám pracovné pokyny? Viem, ako bezpečne vykonávať prácu podľa dohodnutých postupov? Otázka 3. Sú moje náradie a prostriedky schválené? Sú moje zariadenia skontrolované a bezpečné na použitie? Otázka 4. Mám správne ochranné prostriedky? Noste všetko, čo je potrebné, aby ste sa chránili? Otázka 5. Je pracovisko bezpečné? Je prostredie upratané, stabilné a bez priamych nebezpečenstiev? Otázka 6. Viem, čo robiť v prípade núdze? Poznám núdzové východy? Miesto prvej pomoci a koho mám upozorniť? Ak je odpoveď na jednu z otázok nie. Najprv vyrieš problém pred začiatkom. V popise tohto videa je odkaz na kontrolný zoznam LMRA na vyplnenie. Uložte si tento odkaz, aby ste vždy mohli rýchlo nájsť otázky. Zabezpečte svoju bezpečnosť pomocou tohto jednoduchého kontrolného zoznamu. 1 minútka môže zabrániť vážnej nehode. Preto vždy prejdite kontrolným zoznamom LMRA pred začiatkom práce.